Pojedeme. I zobaczcie pierwszy lokacyjny tam to. Де? Ну хижі. O chyży. Jest tam, ulak. Ja nie nikt tu. Ja nie nikt tu. Ніхто повний Będziemy tu sadnąć. Damy to. Zakuj sobie. Nie ma szat. Дай запалювати. Твоєму пічі деякі маю приз. До техізі, а не там до цукрату. Nie czuł są takie nic. Я чув, гонка, камараті вторили. Co mają na myśli ukradnąć? Таке мобілі, деякі авто чи що. Muszą takie powiedziane, to oni pici, no. Nie znam. Musimy czekać do 12 albo późno. Widzimy do 12. Widzimy co się stanie. Czy taką znajdziemy. Nie kurtunie stój. I zjeści mi, kiedy są tam pici. Dobra. A przyjdę na zetu. Dobre. Dobre. Dawaj, ciao. Ciao. No nie zaciął. Gdzieś ci dać coś, czy nie? Wyjdziemy za chwilkę. To ja idę może. Dobra, i dać co. Bo nerwy mam jak chuj. Nie znam, że teraz poszli. Чуйте, халані, днеска йдемо до того дому, як ми говорили. 2 телефони, а 1 авто. Ну, пойдемо о 12 днеска. Добре, поїдемо. Ну, добре. Приправтеся о 12, йдемо до того дому. А вкрадемо 2 телефони, а 1 авто. Добре. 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 Nie wiem. Стретнемося о 12. Ano. Ano. Lepniemy to obonaty. No co Teraz ci був там колонії. Покрадно вони готові, що о 12 йду tu. Вечір, що украду 2 телефони і 1 авто, так я не знаю. Musimy się skryć, a pokradnie ich w łapie, że ci ścigniemy ich. Jak musimy dać sobie dumać, a także iść. I uchapimy nuka. Na inny Najpierw o 12 12 nuka, my będziemy wam uciekać. Ja nie sobie dać sobie boła z domu. No taniejszy zemet. Idziemy no. Tak, widzimy. Już koło godzinie. Nie znam. Za 8. No, jeszcze widzimy, no jak. Idziemy. Na to top, dobre? Na to top? No a Nie, okej. to my kodari amen, Jan. Taj kadar. Kodari amen, Jan. Kodar. Marku. Kodari amen. Kodari amen, Szulman. Panie, no ty nie ma kluczy, zabudą te kluczy. Uchydzi są zabudą kluczy, to kluczy. Nie znam. Zabudą są klucze. Idziemy, idzie. No, właśnie sme tu prišli o 12. No, ideme tam. Toto auto dneska ukradneme. Zrobimy. Cichu, Ideme hez s tým autom. ale po cichu. Pomalu. Pomalu. Poď tu, kama. Pomalu. Pomalu. Pomalu, aby neboli uchyli, chápeš? Pomalu. Idem ja prvý. Stojte. Ideme tam, či tam je. Je tam. Ticho. Ideme. Hľadaj.
Pojdźmy tu. Nie, nie, tu. Halani, pojdźcie tu. Pojdźcie tu. Tu są. Mali. Tu są. To otworene dvere. Halo, čo tu je? O, Dolu! Na kolena! Húžaj! Idem volať šéfovi, naj príde. Halo? No, príďte, bo som ju lapil teraz. Mafia, poďte tu, sem. Tu chyži, jak som vám povedal, že prídu tu, tak tu prišli dneska ukradnúť. My sme zabudli tu mobily, telefon, všetko tu, zostal kľúče od auta, všetko. Oni chceli ukradnúť. Takže poď, čakám tu. Do piči zavolamy, do piči som zabudol kľúče, telefon, nie do tých zobrali. Ešte dobre, že on tak, dobra. Ale že všetko stihne doma. En! Do piči mi dobre všetko. Tu sú. Mužik mám pokud. Dobre, daj ich tu kľeknúť tak rovno. Poďem. Do piči, poď! Čo tu robíš? Stój, kľúč, hej. Tak, rovno. No čo ste tu robili? nič, Prečo ste tu prišli? nič. Co? A nie, hej, Halo. nič, Buď dobrý. Pozri mi do očí. nič. Pozri mi do očí. Čo ste prišli tu ukradnúť? A sa rano. Prečo ste prišli tu chyži? Ale tak, Čo len tak, nikto nebol. chceli sme ukradnúť. Čo ste chceli tu ukradnúť? Nič. Nič. A to? No? A to vás ľudia tu ukradnúť. Kamarát. Jaký? Ukáž mi. Ukáž. Dajme to i tam. Poďem. Postávaj. Stávaj, ľud. Stávaj, poďem. Pekný. Prečo ste ich ľudia tu ukradnúť? Tak, Co? tak. Tak, hej. Prečo ste prišli tu chyži? To nie ja. Kto? Peter. Peter, prinieš mi ho tu? Ty zostav tak. Zastaň tu. Poďem, ty malý kokot. Poďem. Chodíte kradnúť Poď tu. tu. Prečo si tak ustrieje, jak vyzerá? Co? Prečo si ich tu ľudí? Ja nie všetky. Všetky, ale čo ste chceli ukradnúť? Dva telefóny a kľúč do autu. Kľúč, hej. Daj, Ale im to zisti tam, nie... či je všetko. Ale daj, to im nevyšlo. Čo, no? Bo som ich prechytil, no. No, tu sú všetko, mobily, kľúče sú. Kľúč mi tam je? Hej, tu je. Všetko? Hej. Dobre. Staňte hore. Hore, stávame hore. A ja? Aj ty. Staň hore! Poďem do piči, stávaj. Do Tu. piči. Poďte ma. Hej. Hej, poďte ma. Tu, tak na stred. Prehľadaj Otoč. od neho peči. Prehľadaj. Piči. Nemá nič, tu Nemá. zostaň. Tak, stoj. Tu z druhého toho. Poď od druhej. Prehľadaj ho. Stoj. Nemá nič, stoj tu. Otoč a nehybej sa. A poďme ty tu. Pagan jeden. Ty mojej. O, dačo tu má. On stihnul dať co, hej? Kľúče. Aha. Za chyžu. To sa ja máš tu kľúče. Han chyži. Á, oni cez kľúče sa dostali do dole. Skáďa. Skáďa. Do piči, tam kolo dvora, tu dole, do piči. Kde si ich našiel? Aha, tu chce... Vidíš? Oni o nás sledovali, hej. Hej. A vy čo? Dobre. Tu sa postavte do stolu. Čo chodíte hore dole? Máte Poďme na- nohoch, či to? Poďte teraz. Kto nepovie pravdu, ten dostáva. Povedz ty prvý, ty Tak, si na vamos. starší. To ľudí od toho kradnúť. Ty, On, povedz teraz pravdu, dostaneš do domu. Marek. Marek. Tak teraz... Ja Marek. Do piči s vami, to vás ľudí, povedz si A pravdu. on! Unej. On, Udrel. najstarší. Ja Lukáš.
Popici, co zrobimy z nich? Kto ludził? A on? Všetci šliśmy po spolu. Jak ty? Spolu sme išli všetci. Spolu, hej. Ale komu to napadło do tej chyży? Jemu najstarszy. Spolu sme vymysleli ten nápad. Aha. Aha, widzisz? Dobre, Musiał raczyć tu czy nie? Nie. Nie? Ne, Nie znamy. Jeszcze? O, Tołka, to was ludzie tu. všetci, povedal som mu. Jak ty znowu rozpalasz? Chcesz Mieszko odbierz won czy nie? Áno. A czy chcesz, że nahlało jeszcze problemy? Podobnie. Jecham za tu samego, tak to chcę zbić, o, widzisz. Jak się volaš? Lukáš. Prezvisko? Nemôžem povedať. Útor, ale daj zakroč na ňo do piči. Hej! Powiedz! Danko. Franko, kedy máš No. roky? 15. Ty? 28. Ty? Kedy máš roky? 16. Jak się volaš? To Demeter. Ty? 24. Meno? Mali čanke. Dobre. Prídete ešte raz tu, či nie? Nie. Nie. Už my prídeme. Nie prídete, hej? Prídete tu ešte raz? Nie. Vypadni. Ty? Stój! Nie. Zece postoją. Co? Nie. Co się śmieje jak buzeram? Co? Chcesz odejść won, czy nie? Hej. Pozrij się no do oczy. Hej. Hej? No pici z tebą, wypadni won. Użaj. A ty co gadasz? Co się śmiejesz, a ty? Len tak. No tak, hej. Môžem zakázane. Zakazane, to jak ty rozpałzę do domu? Pas to jak buzerasz się na brzuszku nosisz. No. Do pici. I pani wonu przyjdzie, nie chcę tu widzieć do spocznika. Paniu! Pani, Ešte raz. Wypadni on! Hej. do pici z tego nie Pani wypada Wonka. się. Zobaczę piszą Budzia też. won! Do pici z wami. Ty do burdele. Do pici z wami, a to pici tu nerwy jeszcze widzę za kuryc. Nie znamy nowy, przyjdzie nam do domu, nie za kurwa, no widzimy no. Nerwy puka do pici. Dobrze, że nie ukradli nic. Jeszcze keď prídu naspäť, necháme na rokom tak veci, jak pastu na nich a uvidíme, že či budú mať odvahu. Keď budú mať odvahu, už nedobre dopadne. Už im dáme dačo také, aby nikto nezabudli na nás, že čo sme spravili. Jeszcze sobie znajdę taką jedną chlapca. Dačo tak, aby všetko nám povedal, že kedy idú, alebo čo. Stretneme takého, dáme mu dajaké. Dačo mu dáme a uvidíme jak, či príde. Neznáme nič, no uvidíme jak, Hej. kedy príde. Stop. Hej, stop. No ale kamarát mi volal, že on má kamerový záznam na našu chybu. No to uvidíme jak, či tam prídu dnes, zajtra, bo nie. Musím ísť do kamaráta ja. A ty vybav niečo, nielen ja, sám všetko. Ja się opytam o kamarata. Musíš Czy nie vybaviť widzą aj takie, ty. ja mam fotki od nich. Musíme vybaviť niečo, no, neznáme. Ale v prípade necháme tak veci, jak sú. Všetko neberieme nič. Že len akurát bereme od chyži kľúče, Hej. zamkneme chyžu a ideme jeť. A uvidíme, či rozbijú, alebo prídu možno dať, majú či nemajú dať náhradné kľúče vytočené. Hej. Nevieš nič. Neznáš nič. Musíme dať vydumať, to zbytočne tam. Budeme šedeť a nič z toho nebude. A budú furt chodiť. A keď skúsia ďalší dom, alebo čo, môžu sa vrátiť aj zajtra, čo my spravíme? Musíme dať čo pripraviť. Masz prawdę, masz. Musíme dať čo praviť. No nič, ideme my ďalej. Uvidíme, ja idem vybaviť niečo, ty. Ty idź do twojego kamarata. Ja idem tam, bo on povedal, že má možno na môj dom. No ale uvidíme, či má na ten dom kamery. A keď nemá, skaďa vezmeme. A keď nie, to musíme kúpiť fotopasty alebo čo a podávať. Inakšie sa nedá. No nič, ideme my, uvidíme, jak to bude. Dobra.
halani. Ovome. Počuli smo idemo heti. Odmah. Pojďte tu. Chytili nás. Počuli sme. Zajtra prídeme tu. Čujte. Pôjdeme do druhého domu. Uvidíme tam, či bude dať zlato. Keď nebude, prídeme zás tu. A skúsime, no. Uvidíš do piči, nech... Nepodarilo sa nám do piči tu. Pići tu nemam ništa. Mari. Ideme teraz všetci doma. Mari. Ideme do toho doma. Do toho doma. Otvorení dveře. A pomali. Da nič, ja rodim. Piči. Nie je tu zlato nič. Meni nitu. Do piči tu kurva. Nie je tu Tam nič. si dadu. Pojď do zadu. Nič, do piči ideme do kurva. A tam tu druhý si tu. Tu ideme. Utekaj. Kamere! Do piči, nie je tam nič. Ešte dobre, že nás nechytili. Vidíš? Hapsi, ja No, už mama ne ticho. idem. Nechcem se sad do bidi. Prečo? Nechcem se sad do bidi. Dobre, Dobro, ta idu. dobre, no. Čau. No čo teraz? Čuj, Marek. No? O 12. keď hodím? No. 11 hodín, no, 11 hodín. O 12. sa tu stretneme. Tu. Dobro. A pôjdeme, skúšime zás. No. Keď nám nevidie. No, čau. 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 Idemo doma. Ja. A kde si bol No, telo? Lukas. Kde si tu bol telo? A doma mi? A povedal som ti o 12. A gdje je 12 hodina? No, ideme na to. Idemo. Ideme na to. A pomali. Ideme čistiť tam. Ja bi kapao bloka. Tako puzli. Nini? Ej, pomali. Šatni tu su. Čo to tu? Čo tu ukrademe? Keď není tu šatni. Není, vytočne, len ideme. Ti sa dáme do byty. No ideme hed, bo není tu nič tu. Není nič tu. Není tu nič. Nič tu není. Pomali, zapni. No čuj, Marek. Ideme do toho doma. Gdje? Nazad? Nie tam. Tam už, ja viem, kedy pôjdeme. Zajtra. Abo dnes. Dnes dobro, tretie, dvoje, ideme zase do toho domu. Dobro. No poď, rýchlo. Pomali. Pomali, kufor tu je. Oni sú tam. Hej, tu je kľúč. Kľúč, no. A neviem, okolo kľúč, to je? Nie znam. Neviem. Ukradni na čo? To mam stoji. Ber toto. Toto zlato. To nam treba. A ideme vonka. Poď.
Tam je to. No, Marek, čo si ukradol? Zlato. Dobre, a ja kľúč neznám asi od domu. Druhého domu neviem. Tak o jednej alebo o druhej. Ale čo chceme. Keď hodím, pozri. Čakaj, keď hodím, povedz. Pol jednej. Pol jednej, o druhej tu. Ne, stačí o jednej. Bo asi oni prídu o druhej. Tam neviem, no. O jednej sa tu stretneme. No hej, No ideme domu. ideme tam. Či ideme, neideme domu, ideme si do kde. Porozprávame sa. Tam to je jedno. Ideš doma či ne, povedz. Ideme tam, Luka. Tam to ideme. A povedz mi jedno. Hej, to je tu dobre, Marek. To je dobre, Marek. Len pomali, bo da to tu pil, no? Poriadne tu pil. O, poriadne tu pil. No, Marek, čuj. O jedne, už doraže, o jedna, no. 60 minút počkáme. Čakáme ešte 20 minút. No, ideme tam a skúsime, no. Či nám ešte vyjde, či ešte nie sú tam. A počul si, že kameru chcejú dať. Ten niečo len kamarát, on sa bojí. Tak vidíš. Bojí sa. Nie, my to zvládneme. No hej, pozri, na minút. Ty minúta. No, čakáme minútu. Ale starý dom. Aj. No, pozri teraz, minúta si prešla, to nebude minúta 20. No a pomaly, poď za mnou. To sú lančiny tu, no poriadne tu s kým. No, pomaly. Pomaly, netreba sa pomáhľať. Čekaj, mám kľúč na hlavní. Počul si, že je zamknutý. Dobre. No, ideme. Čekaj. No, poď. Presne. A potichu. Ideme si čorkať. Nič vidno, zapni svetlo, Marek. A ja? Normálne. Dám. Kde je? Tu si svetlo, neviem, kde. Tam tu, hej. Kde je svetlo? Pomáhaj, kde je svetlo? Neviem tu. Kde je svetlo? Tu je. Kde? Tu je. Svetlo, tak kľúč. Si pojďte. Pomáhaj. Nejde. No tak, kde je svetlo? Nejde. A ty tam. Kde je svetlo? Tu je. No, Ideme čorkaj, čo je tu? Šampany. ne. Čo? Daj tam. No. Ideme po naše veci. Tu sú. Marek, tu sú veci, ber. Ovdje. Malo si je rekli nam. Daj mi zapaliť. Daj mi zapaliť. Dobre telefóny. Čo budeme robiť? Dokuríme a pôjdeme. Ideme.
O, dobry telefon. Damy do żalozni, nie? Dobrze. A jak pójdziemy do Anglicka? Z auto. Auto mamy. Tu jest klucz. Wyszło nam. O drugiej przyjdą. Cześć. Ja budzie Po drugiej. Po drugiej. do Kurymia. Idziemy. A nie mają tu nic. Ten telefonik dobry, no. Ja. Albo akurat. Ja są już do Kuruszy. Hej. A idziemy jeszcze do Wegledamy tu, czy jeszcze mam majwecy. Idziemy tu. Co nam będziemy? Chodź tam, Marek. Zapalałaś berem? Zapalałaś berem. A ty be szampon berem. A pićku daj mnie. To co? Lopta to nie. Papryki. Papryki be, kupimy tabak. Co tam nie? No. Co ukradniemy? Tu beremy tragietki, nie? Tam nie jedno. A komu to damy? Tragietki mamy, nie? A nie wiemy, czy pójdziemy dneska domu. Idziemy het. Aha, to damy może. Damy, no. Ale ten stąd się berem. Damy si do auta. Hej. No, szampur mam. Ty gledaj ty Marek. Gledaj. Fajna ta szumna fotka. To Beremy, nie. nie? Damy do zalożni, patrz. Hej. Szampon beresz, o ja A. sam kupimy. Daj do kieszeni. Ja sam kupimy. O, co tu? Co, pieniądze tu. Pieniądze. Gdzie? Pieniądze, no to... Ano. Ta ciosa nie daje. Daj. Co jeszcze ukradniemy? Ej. Nie, to co Marek? Jaki przyjdzie? Dobra, już taki nie. Daj tam. Borda robimy. Ej, idziemy robić bordel, co tu? To Już idziemy hej, nie. to damy, to niedobre. Co mi to dała do koszenia? O, stąd się pyknie. Idziemy jeść. O, będziemy. Daj mi jedno. Idziemy, Idziemy jeść. hej, powinna to, ale tak. No jeszcze przeglądaj do skrzyni, co mi Ty tam, a ja idę tu. do skrzyni podrejesz, to coś tu robił. Mamy to hej. O, mam tu nic. Słuchaj. O, Wow. wow. Daj do kieszeni. A idziemy hej. Hej, idziemy hej. No. Chodź, hej. Pójdź tu, Wardman. Jak to tu jest? Picie tu. O, jaki bordel. Gdzie są? Ukradli tak się do pici tu. Ty siłeci z Auralmą był masz? Nie Bo mam. ja Ty nie mi mam, mordki jedne. Hej, Zesu! O, more, oni tu są. Co chcesz? Hej, halo! Halo? Co tu robicie? Używamy, widzisz? Ej. Co ci powiedział, idziemy pożyć. To pamiętam, a i to Ale pamiętam. jeszcze jeden chyba już. Hej, ten dalszy tu idzie. Nie, Postaw domu. Powiedzcie prawdę. prawdu. Ostro domu, a co chcecie? Czekaj, Jestem idę tu pijany, pożyć.
Išli let, Co? išel let. Či tam ty ďalší pošiel, kde nebije zima batu, neviem kde je, či nepošiel do On Uja. má druhú bandu. Povedzte pravdu, kde A je. on má druhú partiu. My sme zostali dvaja lupiči. A čo ste spravili Mokrí, tu? Ja idem prehľadať, čo chýba. Dávaj, či telefon má pustá. A tu vyťahnite tu. Druhýkrát nám nevyšlo. Ďalej to tu chýba dačo. Peňaženka moja, ja som tu ju dal a teraz neviem kde je. Dobra, zjemy zje. Kľúče od auta, není tu, tu som položil aj mobil, všetko. Kde je? Och! Vidíš, čo zobral? Stále hore, ty No, buďme. poďme. Krekni dolom do piči. Klikni, čo máš? Dozadu ruky. Och, tu dačo dal? Dozadu ruky. Batérii zobral si, ja neviem, na čo ti boli toto batérie, hej? Do auta. Dobre. Hej. Dobre. Ešte čo má, jaké veci? Stavaj hore, bo tak sa nedá prehľadať. Prehľadaj. Ty kokot. Jaký frajer, na čo tu má? Mój gel, co się sporchuję. Chodzę nogi, Dávam dałam si, sobie kde je moja peňaženka? Opäť. chodzinku. Pozri. Jeszcze potahrana. Patrz tu. Szprachy mamy tam. Mám 15, jak som mal, tak ich mám. Drobné chýbajú tu. Áno. No, Kúpili sme pivo. Čo? a len povedz mu, nech bude ticho tam. Do piči, dawaj jeszcze utorysz tu. Dobre, peňaženku mám. Ešte chýba mi kľúče od auta, telefon. Daj dolu toto. Nie dawaj. A wykladę na stół tam. Co masz tam, Luka? Čo, ale jak si dovolili? O, Pozri, to kde má je tam. mobil tam. O, jaký frajer. Kreditnú kartu zobral nejakú. Hej. Čo si Prehľadaj spravil? ho ešte, prehľadaj ho. Pozri, kde sú naše kľúče. Už nemáme. Jak sa dostali? Hej, ty dawaj hore. Prečo si kradol? Sadni do piči. Kto mal nápad? Pristup. Má si ty nápad tu? Hej. Spolu sme mali napad. Má si nápad? A co si povedal minule, že nie prídeš tu, nie? Ste povedali, že tu neprídete. Co? Tak. Nesmej się do piči. Ten povie pravdu lepšie možno. On je starší, neviem, že či to on bol. Ale choď tam, ja ho postrážim tu, prehľadám jeho. Co pada? Co ste vypili tu? Paleci. Jakú palenku? Stávaj, Brovičku, hej? stávaj tu. Ty kokos. No čo? Stávaj tak do piči. Co ste prišli nazad tu, co si povedal mi minule, pamiętasz? Czy nie? Nie pamiętamy. Nic? Nie. Oby. O, Piči tu. Mój telefon. to je tvoj? Hej, A môj? do piči z tebu. Prečo ste tu kradli do piči? Pozri, aj kľúč od auta moje. Hej? Čo to znamená? O, aj fotku, čo späť dvoje hore. Hej. Vidíš? Kto vám to dovolil? Co ste povedali, že nie prídete tu, nie? Koho to bol nápad? Obidvaja. Do Čo? piči tu. Toto? Poď sem. Obidvaja sme mali. Kreknice? Klepni na nohy už! Už aj! Ešte raz tu! Čo vám povedal? Prídete tu, budete mať horší problém. Nepovedal som vám to. A prečo ste tu? Ja znam co sprawić. Áno, útor, bežíme. Kaj, to ideme. Ideme. Daj im trest poriadny. Daj tu ruku do piči! Prídeš ešte raz? Nie. A prečo ste ukradli? Daj mu na čolo. A ty Ty jesteś treba raz? ešte raz. Nie. A ty
Buď ticho! Hej, co ty padasz? Hej! Oni mali vypitom. Hej! Ja... Ste pili, nie? Ty nepadaj. A ty dostaniesz stres. Ej, ta padaš, tancuješ? Hej, On kľud pijany. do do piči, kľud. Hľadice! Nie, nie. Na zem, užaj, dozadu ruky. A čo ty, pijani ste? Dozadu ruky. Aj ty do práca, Aj ty. dozadu ruky. Čakaj, zaviažeme. Co sa smeješ? Ticho, do piči! Šefe, zavrieme teraz tu je. Ja mám tu. Toto je puta lepšie. Čo robíte? Kľud, do piči, kľud! Tak bude nepokojne, príde tu policia. Staňte, ale! A jak? Stávame! Hej! Dalaj! Hej! Hej, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Do piči! Čomu je? Piękni! Stávaj ty tučňak. Tučňak, stávaj. A piči, musimy... Stávaj, tučňak. Piękni do piči, piękni! Opory się! Do piči! Zwynie, hej! A jak twój... Stávaj do piči. Nie możemy. Stávaj. No pijany są, jak? Stało, kopnij ci do piska do piči! Stolici. O, Stávaj. ale jak? Nie Piękni to do piči! Kľakni do piči. A ty nepozeraj. Stawajcie! Dávaj hore. Siadnicie! A ty tu. Sadni. Teraz ruka moja. Teraz hovor. Prečo si ukradli tu? Povedal som mu. A prečo si... Pušte. Prečo si Prečo si tu nás zaprišiel? Do piči. Mám milión nervov, nie znam jak rozprávať. Co patríš na jak buzera? Autor. Neviem to čo. Čo, jak nevieš, a prečo ste prišli tu do piči? Ale tak. Ja tak, tak kurvej. buzerant. Jak minule, hej? Udrel Vidíte? poriadne do piči. Jeden zostal. Od vás išiel len. Bo ste furt chceli tu prísť. Hej, vy dvomi na ňo ste utorili do piči. Že on ľudská tu. A ty co si taký tu? Co? A ty co tam śmiejesz się? Žijeme. Ja, śmieję się od nich, ja chuję. Już ma nerwy to. Ideme. Idę zawołać policję, daj mi telefon. Nemaj telefon. Ty mal. Jeden z nich má telefon. Nemám. Nie mam tu, a Ja nie nemám do piči. telefon. Zobral si od nich telefon. Mam zawołać czy nie? Półtorce. Nie, Co? nie, Ja czuję. nie zawalajcie. Mam zawołać czy nie? Nie, Nie? nie, Ja czuję. nie! Co tam krzyczy do piči? Udry ho. Hej. Buď dobrý. Buď dobrý. Do piči tu. No mam. Co możemy z nim robić? Jak chceš ty, čo povieš, to bude. Neznám čo. Dáme ich do klietky, bo ich tu zaveme Nie. do rána. Bo čo? Jak budu Idem si Trizbe. sadnúť. Bo sú teraz, pijane. teraz. A keď je to, môžeme Zajtra. to tu dať. Štúriť. Zajtra. Toho malého.
Zajtra z nima się porozprawamy. Ale pozri, koľko vecí tu pokradli kreditku. Tvoja A čo čaká. toto? Papírky na druhom. To tvoja kreditka. Vidíš? Co, necháme tu ich tak? Nie. Naspí? Musíme buď ich nechať tu, alebo čo? Daj, nech si ich do nich. Naspia a zajtra pobudza się. Nie, oni sa prebudzajú tak. Aby nerozbili okno, bo čo uteknú vonk. Nie, ja nie budem spać. Pozri, nič kedyk. Kľúče ukradli. Neznáš ani jak. Nie, ja dam do wrecka. Ja? Dam do wrecka sobie tu. Tu sobie dam do wrecka. A oni nas zaspia. My sobie lehneme tu a oni Hej, tu. ja tak na stoličke. Dobre. Zaviazané. A ešte keby sme im nohy zaviazali, tak by bolo dobre. Nie nie ścinaj buty Ja tam. mám tam ešte jedno, no. Koho zaviažeme? Staršieho či mladého? No, Daj. ja mu dám rieme. Postav sa, tu mám puta ešte jeden. No i poj do... Daj nohy! Nie tak, z kryžou. Kryžou nohy, tak. No, trimaj! Trimaj! Trimaj tak. A to co śmieć? Do pici. Fuzy bazia chuj. Śmiej się! No. A! Nie daj tak nogi! A ty dostaniesz! Tak, powiem tak, aby zaspali, nie? Tak mu dám za... Hej. Aj ty! Budí ho! Ja zatočím hlavu, dostane! Ja som už unavený. A ja neviem čo dumaj. Či ich tu necháme, alebo čo? Kľúče si schoval si už? Ne? Ideme si ľahnuť aj my. Ideme si spať. Oni spia od toho. Styk do pici. Grubu. Chydo do pici! Chydo do pici, leba! Potem jeden! Opojne ore! Zloději! Ušetří zde! Pojďte ty kokot, skurvený, buďte dobré! Buďte dobré, ticho! Au, ticho! Beru ti tady! Pojď do pici! Pojď do piči! Tam do pici, tam nechaj ho primom. Ja?
Pani. Sadzi synu! Tak isto! Daj, co się ukradł do picia. Dobry czas się układaj klucze! Chcesz mi uciekać? To nie ja. Co? Chcesz mi uciekać? Uciekać? Ano. Hej! Do pici. Co się ukradł do pici? To nie, on. Co? On. A ty co? Ja nie ja. Co się ucieka do pici? Co się ukradł do pici? Właśnie na chuj mój chuj pojebany. Damy o tu kleknę. Co, daj tu. A ja nie. Chodźcie do pici! Tebo, wstawaj, chory! Bo cię zabiję tu! Wstawaj, chory! Chory, wstawaj! Ale ja nie to, ja sam mam Leci zabrane. tu. No i to on ukradł. Leknij! Hej, Bo to czekaj, panie czekaj. nie zde, ale jak będziesz iść po upłatacie, Daj, będę tu. leknij! A ty wstawaj! Koko tu je pałki. Wstawaj! Ja nie chcę, abyś się dostał na papuliu, Do chuju! pici. Co panem do pici? Stawaj do pici. Do pici, stawaj. Wstawaj! A ty nie Dawaj! dostaj się! Co ci? Co? Na to telefon. Ty za nie spej! Ty Co? za... Nie spej! Ty jeszcze się ukradł telefon. Dawaj! A tak ci co ucieknął. Ty za nie spej, bo cię zaduszy! Ty za nie spej! A ty co robisz? Wstawaj! Kotko, wstawaj! Do zadu ruki! Płyn do mnie się śmieje, nie tam. Nie spej sa! Do pici. Ty cicho bądź, bo dostaniesz aj ty. Co się śmiejesz? Do pici. A ty tyś! Do pici. Witam! Co to było? Hej! Ale Chodź chodź tu, chodź tu do pici. Chodź się tam. Chodź tu za mną. Tak. No. Tańca chodź. Chore! Chore! Do pici. Hej! Chodź! Pici, tu. Do pici. Aj, tu jest! Stań, Sani! Hej, czasy. Do pici. Co się uciekł do pici rada? Tu jest ten złodziej pojebany! Jak chcesz pani o to pici. Ja mam drugiego, co? Wy sobie Do do pici, ulicy! to poj... No poj... Do pici. Ty chuj. Udobry ty kokos! Udobry ty kokos! Do pici. Do pici, do szkółce, za duszę. Aj, dusza! Chuj, jeszcze na do mnie. Duże! Leci do mnie. Dobry mu do pyci! Ja go proszę. Ej, ty chuj! Ja się otworzę drzwi! Schodzimy sobie. Dobre mamo! Oto co tam! Co się będą liecie tu? Do pici. A mama! Co się to lieć? Ty! Co się uciekł nada? Chodźcie! Joj, damy im to fajne do pali, nie? Ja miałem jałka! Ej, jechaj, do Damy pici. mu czy nie? Teraz zostacie. Koko. Dostali go. Jechaj, siedzi sobie tu. Dobre! Labubu, nie. A, do pici. No, A co chami cygaretu ty, taki szef się, ani mi Taki płatu nie dasz tu mi. A ja chodzi wolę Dobra, domu. ci daj mi pat, uciekaj. Przyniosłem ci tu drzymkę gotową. Mi platu, Melani. Dobre, to pici, nie ma prachy. Tak. Tam ci na patu. Budźcie dobry, a wy jeszcze raz tu przyjdziecie. Hej. Chce już kludnie? Sekludeusz. Budecie chodzić? Nie. Tu fakt teraz już fakt, hej? Tak. Bez rady. Dostańcie już rozum, to się nie śmie. Jeszcze dobre, że oświetlimy. Bo kiedy Tam to dwoje spędzeli, ludzi już zabijemy zawołają. was. Policają już się nie chce tu. Mamy. Do pici. Co za merła ma robić? Nic. Masz doma dzieci, idziemy. Mam.
Hej, a máš homu doma zo ženu sebe, zo vecko do piči. A nie takú kokocínu. A te chceš dať co? Pís po mne, ja ti dám do... Tak cece, zoberiem vás do roboty. Budete pre nás robiť, makať. Kedy? Zajtra. Zajtra. Dobre. Súhlasíte? Áno. A budete už kradnúť, či... Nie. Nie. Ja vás ešte vyskúšam, či budete kradnúť. A potom porozumiem sebe a vidím. Hej? Dobre, koniec. Mafia 3. Mafia 3 sa končí, majte sa. Seru, Kapitán. Zlodej! Zlodej! A ty kokos zlodej budeš.